Aha. Neuveríš, koho som stredol. Chvíli, počujem ma. Wow, bro, ja si myslím, že to ty po mne znáš. Dobre, mám nok, rýchlo to poď pušný. What's up, boys a girls, zavítajte pri novom špeciálnom videjku. V tomto videjku, chalani, som chcel urobiť niečo špeciálne a práve to sa nám podarilo. Povedal som chalanom, kto so mnou vyhrá, dostane 40 000 V-Bucks, chalani. Nepočuješ zle, 40 000 V-Bucks. Chalana, ktorý so mnou hral, mohlo to bojovať. A to, či vyhral, uvidíš v tomto videjku. Poďme sa na to vrhnúť. Kam jdem? Normálne by si išiel po mňa, ale keďže hráme spolu. Tak teraz už je to ťažšie. Si brzal, že teraz stretneme brachu Píchala a pôjde tam celé okolo. Čo ti dá? Môžeme ísť. Aj som išiel asi. Stimmy Stacks? Neviem, okay. Že to je neúspešná okazia, tak poďme. Čo, jak to vlastne začalo s tými bananami a s tým stream snipom? No tak ono to začalo tým, že sme zahrali custom picku. Zbamená, my si najlepší banány. Ešte doteraz ste najlepší banány, no. Ono to vlastne začalo na tej 24. Hej. To bola poslední. Odteraz proste vždycky, keď mám banana, vieš v tom. Máme tu ešte jedného stream snipera, tu je hneď vedľa mňa. To je týpek menom, ja som už hovoril, Harris, myslím, že to je. A on má zbraň skúšek, ale nevadí. Aha, neuveríš, koho som stredol. Neuveríš, keď vždy bojím, koho som stredol. Brachu, poď sem. Budraj, kto to je? To nebude môj brácho. Aha, prodávam mouku. Tak asi nie. Nemáš sestru? Počkaj, Filip je tvoj brach? Bracha? No, ja som Filip a Atlantis Píchal je môj brácho. A jak ho napadlo Atlantis Píchal? Tak to vôbec neviem. No, Atlantis to má určite od tebe, pretože si díval na tebe. Hej. A Píchal, když zmeníš místo to, kde ťaž M, tak je to Michal. Aha, no, tak to zrovna napšia zmena nebola. Že, volám sa Michal, čo takto byť, ja neviem, Dýchal, Kýchal, jo, Píchal! Ono Michal je zo začiatku na hovno meno, povedzme si pravdu. A moc možností na dobré meno totiž nie, no. A vždycky vznikne nejaká debilita. Majú rodinný biznis v tom street snipovaní. Počíš to, bro? Rodinný biznis. Alza prodá testy na korunu? Budou začínať prodávať. No way, bro. No way, bro. Ježiši Kriste. Čo ti dáva? No mne je zlečet. A tak musí byť nejaký biznes. Ja som myslel, že ty včipkuješ, brácho. No to si robíš srandu. Vieš, a my sa tu bavíme o tom, ako predávajú tí vole influencerky mydlo, vieš, a tým im vešné krémy, ale za to dala nám úplne iný level, brácho. Oni predávajú celý test. Tyve, keď to bude ak ich powerbanky, tak sa bojím. Tyve, ich powerbanky to bolo horšie, ak Samsung, tyve, to sa nemohlo ani dolietnúť, a to buchalo, tyve, jak petardy. Nahoru počítače, tak to sa dá. No, brže to nerobia oni, tyve, oni si tam len prdnú nálepku. Musíš to buchnúť, ale takto zóna nám nevidie. Má hit. Odrum. Hello. Až. Má 20 HP. Nice. Chvíli, počujem ma. Ja som úplne nestratil presiaľ o tom, kde som. Takto halien pušie viny, nechá sa tu ťahate do. Drž ruku. Stojí to brachy. Jo, nezabudni, že musíš počúvať ma. Vieš, ty máš jedinú výhodu máš v tom, že teba chat ľubí, vieš. Väčšinou, keď hrám s niekým, koho chat nemá rád, tak ma proste budú donatami, budú sťažovať život. Vieš, že mi napríklad pošlú 5 eur, nech vyhodím proste všetko matro a tak a tak a tak. Ale vzhľadom na tom, že hrám s tebou, ale celý chat ťa pozná ako typka, ktorý spravuje mini hry, ty vole, pomáha mi a tak, teba chat nechá žiť. Chlábu. Dúfam, že už tam Adam to není. Jo, Adam kľúča spája. On sa našiel z toho videa, čo som to nepozeral. On už to práve bolo, nebude. A teda to video bolo v pohode, mne sa páčilo, len to bolo také zdlhavé. A keď si streamer, tak sa snažíš čo najskôr najprv dohrať turnaj, vieš. A ja som to pozeral ešte pred turnajom, ale zase ľudia mi vieš spamovali, kedy už budeme pokračovať, blablabla. A nemohol som to dopozerať, vieš. Aha, ja letím zle. Moje. Pôjdička. Nemajú šancu ťa trafiť, ja mám totiž špeciálny druh letu. Dobre, vidíš, lebo teraz im bráni moc v tom, aby nás trafili. No teraz hora, pred nami typci, pacha. Pred nama. Vidím. A my nejdeme tým, nejdeme preč. Nie, nasadni. Nasadni. Takže no je totiž jedno lepšie miesto, ako je tamto, a to je toto dlhoré. Tam, keď budeme, tak sme zabudol.
Tady ještě nevyskakuj, nevyskakuj, okej? Okay? On to čekněm. Okej. Okay. Okej. Okay. Máme tu výhodu, že my jsme actually vo vrtulníku. Ono je... Já se skočím asi tady pro oheň. No, já ti něco ukážem. Teraz kde jsme... Podrž oheň. Teraz kde jsme v takomto range, počkej, ti ukážem. Teraz jsme v takom range, což je někde, počkej, ukážem. Tu je cca, tu ani build fighty už nemůžu být. No a problém Fortniteu vzniká v jednej veci. Názorně vysvětlím. Oni nás nevidí. Áno. Pretože problém je v jednej veci, chat. A to je, nakoľko máte nastavenú view distance. Napíšte do chatu. View distance majú všetci nastavenú na near. Málo kto má nastavenú väčšiu, pretože ti masívne dropujú FPS-ka. Lenže problém vo Fortnite, čo sa týka view distance, je v tom, že kto ťa má nastavenú na near, tak ťa neuvidí vo vzduchu. Pretože to je pomaly nemožné. Pretože proste automaticky mu zmizneš. No a práve to je problém, s ktorým sa teraz tie lietadla potýkajú. Že je nemožné ešte vidieť niekoho, kto je proste nižšie. Ja to stále nemám objavené, brácho. Ja to nemám objavené od season 1. A nechápem, čo tá hra po mne chce. Ja normálne celú oblasť som teraz prelevedel. Ja neviem, čo tá hra po mne chce. Ja lietadlo zaparkujem niekam sem. Hey, hey, baby! I wanna know. A ďalej, neviem. Máš ísť do toho kempu? Ja som v tom kempu, brácho, bol tisíckrát. Nejhoršie je to, že i když to je úplne ve vzduchu, tak ty to slyšíš, ale nevidíš. Jo. A najhoršie je, brácho, že ja som ešte aj hluchý debil, divé. Ja som všade okolo pozrám a niekde brdlnú dobro ledelo, vieš? A úplne, tyhle, keď to bolo? A to je najhorší pocit, že ty nezistíš, že to bolo. Má krek šildy, je bez šildu úplne. Poď ho. Dobielých, je dobielých. Minus 25. Jep, dobielých. To ešte nebudem mať tak 50 AB. Ďakujem. Nie, nechaj sa nahytovať. Som v takom úhle, že on môže piknúť iba z jednej strany a to je tu. Ja nevidím cez toho banána nič, brachu. To bol tak hlúpy nápad. Ja namierím, brachu, a polku obrazovky je tá sprostá banánová hlava. Pozeraj, hej, normálne, pozeraj. Hra, bum, ja nechápem, jak ty si môžeš hrávať tak dlho. Ja namierim a mne zmizne nové polka hry. To čo je? Okay. Jež ten Big Shield. Jop. Ako docela upřímně nejvíc mi naštvalo. Ano? Jak byl ten skin na oceány, jak kdyby zavím. Joj. Ten, který si chtěl, tak já jsem ho vyhrál. Bylo jsem byl v těch top 10 a oni ho prostě pak dali do shopu. A ještě k tomu, ten battle, co je k ní. Mm-hmm. Tak oni nám ho dali ještě asi o 3 dny později prostě. Já jsem doufal, že ho aspoň dostanem. To je taká wow, bro, já si myslím, že to ty po mě znáš. Tak já jsem trošku low, on má C4, daj bacha. To je, tu je, bude nás odpovědět. Rád bych byl fightil, ale nemám moc matra. Já mám moc matra, ale jsem u něj. No to mi gám. Dobre, tak to mi vyzeralo v pôde. Nice, ten Tommy Gun, brácho. Keď mi dáš ten Tommy Gun, tak ja budem každého vykievať. Nice, let's go. Dobre, takto, tyve, to je. Dobre, mám nok, rýchlo to poď pušný. Musíme to pušný, brácho. Let's go! Fúúúú! Je to tam, brácho. Poďme, Filipo. Takže nie len, že mi pomáhaš každé kustomky, ale teraz odo mňa dostaneš 40 000 výbach, brácho. Aký máš toho pocit? Moc dobrý. Asi koupím. Tak počúvaj. Nejaké legendárky a... No horor. Asi Raptora nejspíš. To je milé od ťa, brácho. To je milé od ťa. 40 000. Jestli si mne necháš, tak nieco gift. Áno, určite. No. Myslíš, že si ťa odoberem, potom čo dostaneš 40 000? Jasné, že si ťa nechám, Varacho. Ja si nikdy ľudí, čo majú 40 000, tak neodoberám. Má to svoje dôvody. Počuješ ma? Haló? Jo. Už som sa zľakol, že ma nevidíš. No ja hovorím, ja si ľudí, čo majú 40 000, tak neodoberám. Čo nie je dôvod. To je obzvlášť motivácia. Tak brácho, som strašne rád, že som si mohol pomôcť tými baxami. Si neskutočný šéf, brácho. Dúfam, že budeš užívať. Ja hlavne ďakujem chatu.
že tam nedali těch 10 euro. Ej, to jsou frajery, ne? Musíš uznať. Tak, a já vám chcem strašně poděkovat, že jste dopozrali toto videjko. Chcem zároveň poděkovat aj Banánovi, či pardon, Buldozerovi, Banánovi Buldozerovi, pretože ten chalán je úžasný. Nielen, že mi už tých 40 tisíc každý deň pošle nejaký giftík, za čož mu ďakujem. Predsa len má na rozhadovanie. Ale zároveň je to super človek, s ktorým sa pravidelne nevidím, rozumieš ma, pretože vždy ma dojde nejakým spôsobom strip snipnúť a donesie mi nejakú zbraň v hrách. Je to fakt super človek a som rád, že som mu to mohol dať. A to je všetko, chalani. Dúfam, že ste si videjko užili. Zanechajte určite like a odber. Mega ma to poteší, aby som mohol robiť videí s podobným kontentom viac. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Krásny zvyšok dňa.